To štvorčlenná rodina s veľkým psom. Majú byt v centre Bratislavy, no nemenili by ste s nimi ani za nič. Pani Jana je jednou z mnohých Slovákov, ktorí žijú v starých nájomných bytoch. Ten jej už roky patrí súkromnej firme. Je zamorený plesňami, má hnilé omietky, rozpadnuté parkety a nebezpečnú elektroinštaláciu. Nájomné napriek tomu platiť musí. Všade máme pokazené vlastne vypínače, ničoho sa nemôžeme dotknúť, opraviť, lebo máme to v podstate zakázané. Ničoho sa tu nemáme chytať. Máme čím skôr vypadnúť, to nám bolo povedané. Pani Jana, 17 rokov, žije v tomto 2,5-izbovom byte s manželom a s 2 dospelými synmi. Byt je v pôvodnom stave, no od roku 2012 sú jeho steny už plesnivé, popraskané, strop opadáva, omietky zapáchajú od hniloby. Prečo? Byt je pod strechou, ktorá zateká. Nič sa s tým nedá robiť, my tu nemáme žiadne práva, len povinnosti. Všetko mám v škatuliach vlastne a ani kvetom sa tu nedarí. Tak poďte, ukážem, mám aj toaletu. Byt, ktorý je mokrý po každom daždi, zrekonštruovať nesmú a pani Jana môže len handrami utierať mokré steny či podlahu. Takže tu máme prvú nájomnú zmluvu s mestskou časťou. Bytový dom, v ktorom je tento plesnivý byt, v minulosti štát zobral cirkvi. Tá ho získala reštitúciou späť a hneď predala súkromníkom. Kristián Straka z občianskeho združenia Právo na bývanie tvrdí, nie je to ojedinelý prípad. V centre Bratislavy, v iných sprivatizovaných bytových domoch ľudia bývajú ešte v horších podmienkach, aj bez vody a kúrenia. Žiaľ, tu na Slovensku v bytoch, ktoré sú reštituované alebo privatizované, nájomník prakticky nemá žiadnu právnu ochranu. Na Slovensku je takýchto ľudí niekoľko tisíc. Niektorí z nich musia svoje terajšie bývanie opustiť do konca roku 2016. Jeden človek v Bratislave zatiaľ nedostal náhradný nájomný byt. Rastislav Striško, televízia JOJ. V Košiciach je v ostatných týždňoch ako si